Takže mladšie deti, to znamená ročník 2015 a mladší, ak sa nemýlim, na 3. mieste sa na 10. ročníku behu Buď fit, nielen eat umiestnila Sofia Čarnoková. Na 2. mieste Marek Rojík. Ja nemám ísť, dobre. Poď Marek, poď. A na 1. mieste Michal Primus. Michalovi veľký potlesk. Ľudská z party odovzdá ceny, hodnotné od našich partnerov. V tomto prípade tam vidím moju taštičku, taštičku z mesta Zvolen a ceny z Celpa. Neviem, či tam aj červíky a svrčky, ale tie sú asi až v hlavných pritekoch. Ešte raz, aj tu sú, takže aj tu sú. Víťaz má dokonca svrčky alebo červíky, to je ono. Takže ešte raz veľký potlesk mladším deťom. Michal Primus, Marek Rojík, Sofia Čarnoková. Čarnoká. Ďakujeme veľmi pekne. Čarnoká. Aha, mám zle napísané tým pádom, Čarnoká. Tak, ospravedlňujem sa. Ďakujeme veľmi pekne. A prichádzajú teraz staršie deti. Na 3. mieste sa umiestnil Tomáš Mojžita. Na 2. Mojmír Mamoň. A na 1. Peter Korpáš, známe to meno. Takže Tomáš Mojžita, Mojmír Mamoň a Peter Korpáš. Ešte raz prosíme média o fotky a ľudí o potlesk. Takže pokračujeme hobbybežcami na 3,5-kilometrovej trati, rozbahnenej mierne, ale všetci dobehli do cieľa, takže nikto sa nestratil, kto nezidol medveď. Začíname hobby ženy. Na 3. mieste sa umiestnila, možno to aj prečítam, Martina Mojžišová. Na 2. mieste Katarína Lukáčová. A víťazkou hobbybehu ženy sa stala Anna Macháčková. Martina Mojžišová, Katarína Lukáčová, Anna Macháčková. No, vyzerá, že nám ich tu veľa nezostalo. Takže Martina, Katka, Anna. Takže Anna Macháčková prišla v tomto krásnom oranžovom tričku. Aj kuchyňu nenastupie, no. Ľudská, aj prvé miesto máme. Prvé. Anna Macháčková je prvé. To je zástupca, samozrejme. Asi to všetci pochopili, predpokladám. Teraz nasleduje hobbybeh muži. 3. miesto Kamil Ondrejka. Potlesk, slabý potlesk. 2. miesto Matúš Mamoň. A 1. miesto Martin Ďuríček. Takže Kamil Ondrejka, Matúš Mamoň a Martin Ďuríček. Hobbybeh muži. 10. ročník Buď fit, nielen eat, beh na Bakovej jame. Ďakujem veľmi pekne a pokračujeme teda Canicross. Víťazí beh so psíkom. Niektorí psíky ťahali majiteľov, niektorých to bol naopak, majiteľa ťahali psíkov. A máme tu dve kategórie, Canicross ženy a Canicross muži. Keďže dámy majú prednosť, tak začneme dámami. Čiže na 10. ročníku Buď fit, nielen ich bežeckých pretekov na Bakovej jame, už Lucia pripravila ten kijak veľký, sa na 3. mieste kategórii Canicross ženy umiestnila Veronika Florková-Vojtasová, by som si dobre prečítal. Na 2. mieste Marcela Cudráková. A víťazom
tohto behu sa stala Iveta Osúchová. Máme tu Ivetu a Marcelu. Máme tu aj so svojím kamarátom. No toto bude komplikované fotenie, ale nejako to asi zvládneme. Ale. Ja to je psík. No som zvedal, ako sa maďarská vyžnička s tým poradí, ale nejak hádam. Áno. Takže ešte raz, Veronika, Marcela, Iveta, prvé tri miesta so svojimi kamarátmi, štvornými miláčikmi. Prvé tri miesta na Canicross behu na Bakovej jame. Ďakujem veľmi pekne. Teraz pokračujeme Canicross muži. Takže Canicross muži, tretie miesto Martin Vonkomer. Na druhom mieste Marian Šima. A víťazom sa stal Michal Králik so svojím krásne chlpatým psíkom. Je to nádhera. Takže Martin Vonkomer, Marian Šima, Michal Králik. Prvé tri miesta. No, niekto sa teší na tú kosť. Tú kosť v predajni volajú, že kijak. Takže ešte raz Martin, Marian a Michal a ich štvornohí miláčikovia. Ďakujeme veľmi pekne. A prichádzame teda na tú hlavnú kategóriu, hlavných pretekov. Takže tu by som navrhol, keďže tí skôr narodení majú prednosť, tak začneme asi s nimi. A konkrétne začnem tá kategóriou ženy nad 50 rokov, ktorú tu máme. A prvé tri miesta na tomto ročníku, ktorý je 10. mimochodom, ak som to ešte nespomenul, asi hej, sa umiestnila na 3. mieste Zuzana Fábriová. Máme tu Zuzku. Je. Na 2. mieste Danica Pakos Pilná. A víťazom tohto ročníka behu žena, ženskej kategórie 50 rokov sa stala Janka Potančoková. Takže Zuzka, Danica a Janka, prvé tri miesta. Kto by povedal, že nad 50 rokov, ja teda nie. Poprosím ešte raz veľký potlesk pre Zuzanu, Danicu a Janku. Teraz by sme preskočili na mužskú kategóriu nad 60 rokov, ktorú tu máme. A tu vidím nejaké známe mená. A na 3. mieste sa umiestnil Jaroslav Tuhársky. Na 2. mieste Bohuslav Melicherčík. A víťazom sa stal, myslím, že kto iný, ale už tak tradične, Milan Valcká. Jarko, Bohuž a Milan, nech vám to ešte beha pekných pár rokov. A Milan Valocka to mi nedá, reprezentuje v tomto prípade atletický klub Danica Zvolen, ktorý vlastne zostal v podstate jediný atletický klub vo Zvolene, ktorému ďakujeme, že sa venuje aj deťom a aj starším. Takže Jaroslav, Bohuž a Milan. Znova zostaneme pri mužoch.
a kategória 50 až do 59 rokov, to poviem. Na treťom mieste sa umiestnil Ján Poláčik. Na druhom mieste Ján Melicherčík. A víťazom sa stal Marian Melicherčík. Je to tu nejaké rodinkárstvo, sa mi zdá, ale... Takže Janko, Janko a Marian. Ján Poláčik, Ján Melicherčík a Marian Melicherčík. Veľký potles, poprosím. Čiže to bola kategória muži do 59 rokov. Ja sa teraz musím prehodiť. Sa vrátime znova ku ženám. A kategória žien do 49 rokov prichádza na rad. Na treťom mieste sa umiestnila Katarína Strmeňová z družstva Bežci Poltár. Katka, nech sa páči. Na druhom mieste Silvia Mamoňová. Mamoňovci tu majú tiež dneska nastúpenie. A na prvom mieste víťazom kategórie do 49 rokov sa stala Gabriela Poliaková. Katarína, Silvia, Gabriela, najrychlejšie bežkynie do 49 rokov, čiže mladice. Poprosím, veľký potlesk. To je vlastne moja kategória, keď tak na tým rozmýšľam. Takže znova ideme k mužom a kategória do 49 rokov, tak toto je moja kategória. A na treťom mieste sa umiestnil Milan Tolt. Milan, tu si? Na druhom mieste Daniel Kudrík. Eška, detva v pohybe. A víťazom tejto kategórie sa na tomto ročníku stal môj ročník. A Ondrej Piák z Kobra Bratislava. Tu je Ondrej. Milan, Daniel a Ondrej, gratulujeme. Ceny od našich partnerov. Hodnotné určite. Spolu aj s tvrčkami a červíkmi. V hlavnej cene. Tak, a teraz znova to musíme prehodiť. No, a máme teda hlavnú ženskú kategóriu najmladších žien. A to je vlastne ženy do 39 rokov. A tretie miesto sa umiestnila z Zolnej Ski Running Team Katarína Hrašková. Druhé miesto, kde to má v pohybe, a Katarína Babiarová. A na prvom mieste z klubu Zdravie v pohybe Lučatín sa umiestnila Veronika Izraelová. A teraz ma Lucia upozornila samozrejme, že Veronika, ježiš, tá je vysoká, dobre, prekonala traťový rekord, ktorý bol vlastne doteraz držaný. Takže Veronika, gratulujeme. Iba si naháňal ten medveďu, ale však. Takže ešte raz Katka, Veronika. Ako najrýchlejšie bežkynie. Kategórii do 39 rokov. Aj s traťovým rekordom. Tak, a prichádzame vlastne k tej najhlavnejšej, tej najrýchlejšej kategórii. A to sú muži do 39 rokov. Na 10. ročníku Buď fit, nielen it behu na Bakovej jame sa na 3. mieste v kategórii mužov do 39 rokov umiestnil
Matúš Vozár. Na druhom mieste sa umiestnil Matej Haulík, to Športklub Dobraniva. Neviem, či Vegerunners, či Vegetrunners, ale... A víťazom tejto kategórie sa stal Miroslav Hraško zo Zolnársky Running Team. Vidno, že trať bola ozaj náročná. Takže ešte raz Matúš Vozár, Matej Haulík, Miroslav Hraško, prvé tri miesta. Podľa toho, čo mi Lucia vrela, tá Nordic Walking nevyhodnocujeme. Poprosím média o fotky a vás o silný potlesk. Týmto pádom máme vyhodnotenie za ukončené. Ja by som ešte mal teraz...